prekáčať. To ešte uvidíte, čo. Ale pozrime sa. Doktorka veľkomožná sa nám uráčila vrátiť. Alebo mal by som povedať, doktorka nemožná? Ale čo si dovolujete? Ale pardon, ja som zabudol, vy ste dcera majiteľa, vy ste nedotknutelná. Ja nie som... Presne o tomto som ráno hovoril, vážený. Tu nejde len o švolkovské uniformy, tu ide o princíp. O to, že Markova s Davidským z tejto nemocnice urobili holubník, donesli sa blbé metódy a blbých lekárov. A táto tu je toho živý príklad. Keby ste mi dali čas, tak ja by som prišla na to, čo je tomu dieťaťu. Nepochybne by ste na to prišli. Nechali by sme si čas a možno tomu malému chlapcovi by odumrelo črevo. A potom by sme ho vďaka vašej neschopnosti museli otvárať na sále a potom by ste na to možno prišli, ale možno aj nie. A skončil by na pitevni. Ale... Prosím vás, prestaňte. Na toto nie ste zvyknutá však. No čo sa dá robiť, keď ste sa zavreli do svojej slonovinovej veže z prostosti? Ale nemajte strach, ja s vami vôbec nebudem komunikovať, lebo ja s vami zo zásady odmietam pracovať. Kľudne sa vráte k svojej infantilnej metóde s plyšovými sloníkmi. Ale keď vám raz začnú umierať deti pod rukami, tak potom možno váš otecko zistí, že vám nemá kupovať nemocnicu, ale domček pre bábiky. Okamžite prestaňte nadávať moje ženy. Lebo čo, udriete ma? Alebo sa pôjdete žalovať svojmu svokrovi? Vaša manželka do tejto nemocnice nepatrí. A ja si len jednu otázku kladiem. Že koľko ľudí pošle hrobárovi na lopatu, kým si to všimnú aj ostatní. Sa, čo tu robíte? Čo sa tu deje pre mňa? Nič. Poďme. Prečo si kričal? Dobre, prežil som to. Som v poriadku. Trošku som sa vzbúril autoritám a cítim sa fantasticky. Žiadna hladovka. Pôjdeme tvrdo do nich. Čo robíš? Idem zavolať tvojmu tatkovi, nech okamžite vyhodí toho Šaša. No nie, nikomu nevolaj. Prečo? Lebo doktor Mišek má pravdu. Aj moje kamošky z Mediny mali pravdu. Všetci mali vždy pravdu. O čom to hovoríš? Smiali sa mi za chrbtom. Vraj si, že im v bavlnke a riešim iba prominentné deti s želecu krikmi. A keď príde na niečo vážne, tak ich posuniem odborníkom. Soplíková Baša. Tak mi hovorili. Lebo vraj neviem vyriešiť ani decka so soplom. To je nezmysel, láska. Ja som si to tiež chcela nahovoriť. Chcela som im dokázať, že oni sa mýlia, že ja na to mám, že viem byť naozajstná doktorka. Ale veď neviem. Ja sa sem vôbec nehodím. Nehodím sa nikam. To nie je pravda. To nie je pravda. Si skvelá. Veď ja som to dieťa mohla zabiť. Mohla som ho zabiť a mne to vôbec nedošlo.